Hľadáte spoľahlivé a dlhodobé riešenie na izoláciu vášho domova? Objavte Sika Multiseal, všestrannú samolepiacu izolačnú pásku, ktorá vám garantuje jednoduchšie riešenie vašich problémov. Tento prémiový produkt, obohatený o kvalitný bitúmen, sa vyznačuje vysokou odolnosťou proti extrémnym poveternostným podmienkam, UV žiareniu a zabezpečuje dlhodobú ochranu. Pásky Sika Multiseal sú ideálne na utiesnenie strechy, okien, dverí a dokonale sa hodia aj na opravy trhlín a švov. Aplikácia je hračka. Jednoducho odstráňte ochrannú fóliu a páska je pripravená na použitie. Bez potreby špeciálnych znalostí či nástrojov. Či už plánujete novostavbu, renovujete alebo len opravujete, Sika Multiseal zaručuje vynikajúce výsledky. Vyberte si Sika Multiseal a zverte sa technológii, ktorá je prvou voľbou pre architektov, odborníkov a domácich majstrov po celom svete.